pravá 2 plus ostrá 102, prebrzdí horizont stredom do 70, ľavá 4 minus trávy, do pravej 3 minus dlhšej 80, pozor pravá 2 kope trávy a ľavá 2 úzko dlhšia a pravá 1 kope a ľavá 1, 80 kope, pozor pravá 2 plus do 130, ľavá 4 minus trávy 80. Brzda ľavá 6, zvodidlový jazd, bordel. Viaže pravo 2 plus trávy. Viaže pozor ľavú 2 plus, brzda 50, pravá 7 minus. 100 right. Ľava 3, 4 minus dlhá, 200. Pravá 2 dlhšia. Viaže pravú 3 minus, cieľ a 3.